hlavne, tak u nás je to úplne potvrdené. My máme dneska 4 svedecké výpovede, ktoré hovoria o tom, že Slobodník chodil na prokuratúru ešte predtým, než bol oficiálny výsluh prvý. Chodil tam s Lipšicom a Lipšic mal sprostredkovať cez Šureka toto stretnutie. Priamo vo výsluhu, v očistci. To sú ľudia, ktorí už boli na UIS vypočutí. Čiže ja som dneska presvedčený, že bola akcia kvôli očistcu. Aký by to bol zvrat? Už v tom Kučerkovi, že Kučerka niečo povedal. Manželka napísala list. Oto to zobral naspäť pod nejakým tlakom. A viete, že aký to Kučerkov odkaz je, že ide na bank a ide proti ním extrémne. Že on neustúpi. On hral všetko dneska. Kučerka je čo? V akej pozícii Kučerka teraz? On je teraz prepustený. Áno. Je na slobode. A obvinenie má z čoho? Tam viacero skutkov. On je asi v 3 alebo 4 veciach mimo toho Judáša.